Prešov má nový predložený návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta Prešov o zákaze predaja, podávania a používania alkoholických nápojov na verejne prístupných miestach. My máme pomerne veľké problémy s bezdomovcami, máme problémy s mládežou. Znamená, že opäť by sme mali prijať nové VZN o zákaze používania. To staré prestane platiť, ale je v zásade také isté. My chceme len dôraznejšie kontrolovať možno oblasti, kde sa pohybujú ľudia, chodníky, pri torise, verejné miesta na sídliskách, aby tam neprili ani bezdomovci, ani mladí ľudia. Na druhej strane treba povedať, že toto všeobecne záväzné nariadenie nebude akýmsi čarovným prútikom, ktorý hneď vyrieši problémy. Bude to len nástroj pre mestskú políciu, aby mohla toto negatívne konanie postihovať. Bude však záležať na mestskej polícii, či dokáže byť v uliciach mesta, kontrolovať toto protiprávne konanie a vyvodzovať nejaké následky a udeľovať sankcie. Má mestská polícia právo zasahovať aj na súkromných pozemkoch, ktoré sú verejnými priestranstvami? Právnici z úradu argumentovali a odôvodnili, že obec alebo mesto má právomoc zakázať požívanie alkoholu. Nie je to nejaká hypotetická situácia. Súkromnými pozemkami sú napríklad parkoviská pred obchodnými centrami, kde sú hlásené takéto negatívne javy. Tak trval som na tom, aby sme aj v tejto veci mali jasno, aby nevznikol neskôr problém s tým, že mestská polícia zasahuje na súkromných pozemkoch.